Priateľov hudby má za sebou nielen výnimočný večer, ale i záver etapy jednej éry, éry Ulricha Ullmanna. Dnešný večer bol úplne super, fakt tak dobre sa mi medzi týmito ľuďmi spievalo a zvlášť vedľa pána Ullmanna to bol veľký zážitok a počúvať jeho prednes, tak človek sa normálne vráti do toho detstva a zaspomína si na tie dobré časy aj na všetko proste, čo do terajšom živote zažil. Hoci na prchavú chvíľku, láskavo ma kto si rukou pohľadí. Veď ja ani neviem, čo je to tá láska. Teba prosím, pane, ty ma o nej uč, ako v poli zrnko chlebového kláska všetko živé čaká. No ja som 40 rokov, možno viac, prvé koncerty to boli s veľmi známymi umelcami, a to boli pre mňa zážitky s pani Máriou Kišoňovou Hubovou alebo s Aladárom Možím, huslistom. To boli stovky umelcov, ktorí zo začiatku som mal veľkú trému a tak som sa vlastne v Novom meste aj naučil veľmi veľa trémy, aby som teda ju zhodil zo seba. A teraz už to je radosť pred novomestské publikum sa postaviť a zarecitovať. A tie modlitbičky Milana Rufusa, to je niečo nádherné. To nie sú modlitbičky pre deti, to je pre všetkých. So zatajeným dychom ja som mala niekedy problém spievať po tých nádherných slovách a takom úžasnom prednese. Som si želala niekedy, aby som si ho mohla zobrať a svojim deťom, aby prednášal. Bolo to fantastické. Ja som mala stiahnuté hrdlo, mala som skutočne problém po jeho prednese sa teda dať do poriadku aj spievať. Bol úžasný. Pán Ullmann, ďakujem pekne za všetko, čo ste doteraz urobili pre všetkých. A skutočne, ja sa pýtam, že tú čítačku, ktorú máte, som ju hľadal, takže niekde, vzadu, pozadí, ale vy ju máte v hlave. A vzadu som sa ho pýtal, že prečo teda končí a povedal, že človek má vedieť, kedy, to je nádherné. Zároveň povedal, aby sa mu nestala hanba, zrejme, aby tá čítačka ho trošku nesklamala, ale ja myslím si, že Boh vám dáva také zdravie, že bez problémov by ste zvládali ešte ďalšie roky. Je to veľmi ťažko popísateľné a verím tomu, že keď televízia Pohoda dá nejaký záznam alebo reportáž odtiaľ, tak uvidíte novomešťanie, čo všetko sa tu udialo. Akú nádheru ste tu mohli zažiť a čo sme my tu prežili. A zároveň som mal tú čest sa poďakovať pánovi Ulrichovi Ullmannovi za jeho 40 ročia, ktoré venoval tomu, že prichádzal tu do klubu Priateľov hudby, aby svojim umeleckým slovom spríjemňoval chvíle pre všetkých poslucháčov a zároveň aj tým svojim prednesom uvádzal jednotlivé skladby, ktoré potom naše všetky uši poslucháčov strebávali. 4 dekády recitácií v klube Priateľov hudby sú so všetkou gráciou na konci a latka je nastavená naozaj vysoko. Radovan Masár, Televízia Pohoda. Ďakujem pán primátor a vyjadrím svoje presvedčenie alebo túžbu. Vtedy sú ľudia najkrajší, keď si rozumejú, keď sa majú radi a keď ich spája krása.